Vítajte. Čo keby sme si povedali, že každý z nás má v sebe skrytú superschopnosť? Takú, ktorá dokáže predĺžiť život, posilniť mysel a doslova pretvoriť telo. A čo ak je to niečo tak neuveriteľne jednoduché ako chôdza? Presne tak. Dnes sa ponoríme do dát, ktoré odhaľujú, aká obrovská a často podceňovaná sila sa v nej naozaj skrýva. Ale aby sme tú silu naozaj pochopili, musíme najprv hovoriť o probléme. O probléme, ktorý sa úprimne týka takmer každého z nás. Hovorím o modernej kríze sedavého života a o skrytých nebezpečenstvách, o ktorých sa až tak často nehovorí. Takže začnime číslom, ktoré je naozaj, alarmujúce. 5 miliónov, presne toľko ľudí každý rok zomrie na celom svete len preto, že sa nehýbu. A toto nie je nejaká štatistika z minulého storočia. Toto je priamy dôsledok nášho súčasného životného štýlu. Je to vlastne taká tichá pandémia, ktorá si berie milióny životov. A ako sme sa sem vlastne dostali? No, pozrime sa na toto číslo. 70%. Až 70% života priemerného dospelého človeka presedíme alebo preležíme. To je proste obrovská nerovnováha. Naše telá na toto nie sú stavané, na toto neboli evolučne pripravené. A toto nie je len nejaký pocit, že sme lenivejší. Toto sú tvrdé dáta. Ten pokles aktivity je dramatický. V porovnaní so stavom spred pár desaťročí sa dnes hýbeme o celých 30% menej. Náš svet sa zmenil tak rýchlo, že naše telá tomu jednoducho nestíhajú. Ale teraz prichádza to, čo je možno najviac znepokojujúce. Tie dopady totiž nie sú len fyzické, vôbec nie. Výskumy dnes už jasne ukazujú prepojenie medzi sedavým životom a nižším IQ a celkovo horším duševným zdravím. Je to jednoduché, keď je nečinné telo, postupne sa stáva nečinnou aj myseľ. No dobre, dosť bolo zlých správ, pretože existuje liek. A teraz sa pozrieme na to, ako môžeme tento celý negatívny scenár vziať a úplne ho prepísať. A tá najlepšia správa? Riešenie je až smiešne jednoduché a máme ho doslova pod nohami. Predstavte si to takto. Každý jeden deň si naše telo vyberá jednu z dvoch ciest. Na jednej strane je deň plný sedenia a to znamená viac stresového hormónu a aktiváciu génov, ktoré podporujú priberanie. A potom je tu tá druhá cesta. Deň, do ktorého pridáme obyčajnú prechádzku. A zrazu stimuluje sa rast neurónov, stres klesá a telo aktívne bojuje proti tým istým génom na priberanie. Ten rozdiel je obrovský a pritom je to o jednom malom rozhodnutí. Dobre, poďme sa teraz ponoriť hlbšie a pozrime sa na to, čo presne robí chôdza s našim viazincím centrom, s mozgom. Pretože to nie je len o tom, že niečo chránime. Vôbec. Je to o aktívnom budovaní silnejšej a rýchlejšej mysle. Kľúčom k tomu všetkému je jedna malá, ale extrémne dôležitá molekula. Volá sa BDNF. A najlepšie si ju predstavíte ako hnojivo pre mozog. Je to proteín, ktorý je absolútne kľúčový pre pamäť, pre učenie, pre rast nových neurónov. A hádajte čo? Práve obyčajná chôdza masívne podporuje jeho tvorbu. A čo to znamená v praxi? No výsledok je naozaj ohromujúci. Chôdza dokáže zvýšiť kreatívne myslenie a schopnosť prichádzať s novými nápadmi až o 60%. To znamená, že keď sa na budúce zaseknete pri nejakom probléme, to najlepšie, čo môžete urobiť, je vstať od stola a ísť sa prejsť. Pohyb doslova robí náš mozog kreatívnejším. Čiže, aby sme to zhrnuli, chôdza posilňuje celý balík našich mentálnych schopností. Keď sa mozog hýbe, je jednoduchšie odolnejší. Odolnejší voči chorobám ako Alzheimerova choroba, lepšie zvláda plánovanie a logiku, rýchlejšie si vybavuje spomienky a dokáže udržať ostrejšiu pozornosť. A to po celý život. Dobre, o mozgu už vieme, ale čo zvyšok tela? Pozrime sa teraz na to, ako táto jednoduchá aktivita spúšťa doslova reťazovú reakciu pozitívnych účinkov, od hlavy až po päty. Je to ako kompletná rekonštrukcia tela, ktorú poháňa pohyb. Tá preventívna sila je naozaj obrovská a bavíme sa o tých najväčších zabijakov našej doby, o civilizačných ochoreniach. Pozrite sa na to. Riziko srdcových chorôb, čo je hlavná príčina úmrtí vo svete, môže vďaka chôdzi klesnúť o viac ako tretinu. O tretinu. A podobne je to aj pri niektorých typoch rakoviny. Toto sú čísla, ktoré naozaj menia osudy. A čo taká obyčajná imunita?
No, ten dopad je úplne priamy a dá sa presne zmerať. Pravidelná chôdza a stačí len 20 minút denne, 5 krát do týždňa, znamená v priemere o 43% menej PN-iek. Inak povedané, takmer polovica bežných chorôb a prechladnutí sa dá jednoducho odchodiť vďaka silnejšej imunite. Je to vlastne taký kompletný vnútorný upgrade. Chôdza spevňuje kosti, chráni kĺby a môže dokonca zmierniť bolesť pri artritíde. Pomáha regulovať cukor v krvi, čo je kľúčové, a dokonca aktivuje našu vnútornú armádu, bunky, ktoré sú ako špeciálne jednotky nášho imunitného systému a bojujú proti všetkému zlému. A teraz jeden taký malý psychologický trik, ktorý je ale nesmierne silný. Vedci urobili experiment s ľuďmi, ktorí mali obrovskú neovládateľnú chuť na čokoládu. A čo zistili? Stačila krátka 15-minútová prechádzka a tá chuť na sladké klesla o polovicu. A to isté platilo aj pre maškrtenie zo stresu. To je úžasný dôkaz, že máme v rukách alebo skôr v nohách okamžitý nástroj na kontrolu našich impulzov. Takže poďme to celé zhrnúť a dať dokopy. Ako všetky tieto neuveriteľné benefity využiť v bežnom živote? Odpoveď je vlastne jednoduchá. Naozaj záleží na každom jednom kroku. A teraz to najlepšie. Na to, aby sme dosiahli reálne výsledky, nepotrebujeme tráviť hodiny v posilňovni. Už 11 minút chôdze denne, 11, a výrazne znižujeme riziko infarktu, stresu a depresie. Pridajme k tomu ďalších pár minút, dajme tomu na 20 a zrazu sme na tých 43% menej chorôb. A keď sa dostaneme na pol hodinu a viac, tam už sa bavíme o naozaj citeľnom znížení rizika rakoviny. A toto je myšlienka, ktorá naozaj mení pohľad na vec. Často sa hovorí o genetike ako o nejakom osude, s ktorým sa nedá nič robiť, ale pravda je taká, že naše správanie, naše malé každodenné rozhodnutia, ako napríklad to, či sa ideme prejsť, majú obrovskú moc. Moc doslova prepísať náš genetický príbeh. A ak by niekto chcel niečo úplne konkrétne, niečo, čo sa dá urobiť hneď teraz, 50 schodov denne, to je asi 5 poschodí. A to je všetko. Presne toľko stačí na to, aby sa znížilo riziko srdcovo-cievnych ochorení o celú 1/5. Je to neuveriteľný benefit, ktorý je dostupný takmer pre každého, a to každý jeden deň. A tým sa dostávame na koniec. Nechám vás s touto myšlienkou. Ak 50 obyčajných schodov denne dokáže takto zmeniť budúcnosť, tak aký obrovský potenciál sa potom skrýva v niekoľkých ďalších krokov navyše? Odpoveď tá už leží v nohách každého z nás.